Šťáru nad Sázavou. A toto je gól Šťáru nad Sázavou. Švecová strela, následne ešte jeden strelecký pokus. Ten končí len za bránkou a teraz tvrdý hit, po ktorom sa bude vylučovať. Nebezpečný súboj pri Mantinelli, ktorý samozrejme nemôže ostať ani bez odozvy ďalších hráčov v červenom. A zo 71-tkou to bol Robin Medek, ktorý sa prehnal popred bránku a dokázal tej strele dodať ešte správny smer.